Ahojte, volám sa Martin a som cyklista. Jazdím veľa a snažím sa jazdiť bezpečne, čož môže byť niekedy problém, a hlavne po zotmení. Vďaka svetlu vidia mňa, no nie je svetlo, vďaka ktorému by som videl ja. Teda aspoň nie je to, čo by som potreboval vidieť. A to sú prekážky na ceste. Aj s drahým svetlom je v noci takmer nemožné rozoznať, čo je výtlk a čo je rovná cesta. A tak som sa zamyslel, neexistuje aj lepší spôsob, ako zisťovať prekážky na ceste? No, prišiel som na jednoduché riešenie. Ak na cestu pred bicykel premietneme rovnú mriežku, potom výtlk uvidíme ako miesto v mriežke, kde sú čiary pokrivené. Predstavil som tento nápad svojmu kamošovi, ktorý jazdí ešte viac než ja, a ten mi povedal, skvelý nápad, ale takýto koncept už existuje, doposiaľ ho však nikto nepostavil a pochybujem, že ho dokážeš postaviť ty. A tak som sa do toho pustil, zozbieral všetky potrebné súčiastky, urobil potrebnú matematiku a ešte v ten večer dal dokopy prvý prototyp. Teraz však nastala otázka, čo s tým ďalej? Tak som skontaktoval ďalšieho kamoša, dizajnera, spravili sme náčrt, ako by mohol vyzerať finálny produkt, urobili 3D modely, naplánovali výrobné postupy, skontaktovali výrobcov a dodávateľov všetkých potrebných dielov a v tom momente sa nám naskytla ďalšia príležitosť. Súťaž. Sme v stave, kedy by sme mohli prvú sériovú výrobu spustiť do 6 mesiacov a výhra v tejto súťaži je presne ten impuls, ktorý nám umožní dostať náš produkt z garáže do rúk ľuďom po celom svete. Prečo by mal byť náš projekt podnikateľský nápad roka? Nuž, s potenciálom zachrániť ľuďom nielen bicykel, ale aj život, prečo by nemal?